Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. Hoje de teba coça, com nina minha. Veu cote de fodat, e tento sair. Valeu trilha por você, já sabe não sei. De falar antes de fazer, esqueça do play. De falar antes de fazer, esqueça do play. De falar antes de fazer, esqueça do play. De falar antes de fazer, esqueça do, esqueça do, esqueça do, esqueça do, esqueça do, esqueça do, gado. Vai, homem na vida com povo, mas a vida sei. Te falando pode te fazer, não esqueça do lado. Homem na vida com povo, mas a vida sei. Te falando pode te fazer. Posso beijo, posso beijo, posso beijo, posso beijo. Oj, vozidlo, kamo. Sakra. Jed. Jest, kamo, nie, vypadni. Hejte, kamo. Tak. Tak, jedem. Bum. Tak, a zdráme od hejtra. Koľko to točí? No, 3 minúty, kamo. Ešte nejakých 7 minút a tak. Takže rýchlo zdrhaj, kamo. Tak. OK, na vlak. Tak, asi do lesa nejde. Tak. Takže tak. Bum. Jedem. Wow, kámo. To je úplne, že No ideme do chaty. No tu zatiaľ prečkáme nejaké aspoň dve noci alebo jednu noc. No a potom pôjdeme preč. Máme tu aj založený oheň zatiaľ. A my odchádzame loďkou, kámo. Tak poď. Yes. Pohni sa. Wait. OK.
Ty vole, kámo, dobre, kámo. Drift normálne. Wait, kámo. What? To čo bolo? To normálne, že proste nemal som tam nič. Wait, kámo. To, jak ide sa spomalí. Sa nedá. Kde si, hejtre? On tu není. Hejter tu není, kámo. Tu možno bude hejter. Oni sú si istí. To není on. Musíme podľa auta hľadať, že proste Dango smrtíka. Takže ho nájdeme. Budeme ešte trošku posilovať. Kámo. Mne sa strašne čká. Naozaj. No tak, poď. Tak dúfam, že sa mi príde hejter, lebo to by docela problém, ale ja by som ho kam proste, že bum. Trošku nejaké dni som nenatáčal, lebo potreboval som spraviť vo Fongu si kúpiť ten Lego Pass, takže teraz hrám najviac Lego Fortnite. Takže tak, pozrieme sa, koľko to má. 7 minút, ešte 3 minúty a máme dokončené pekné video. Takže, teraz, ok, idem sem. Dobre. Takže čus, dneska to máme oznám, že Dangus, alebo Dangus smrdí, skôr hejter, tak vyhlásil veľký oznám, že chce zničiť Dangosa a Dangos na to. Toto spravil Dangos, hej. Dobre, takže pozrieme sa ešte nejakú telku. Tu máme telku, kámo. Kde máme telku? Takže telka bude určite niekde tu. Čo? Tu. Kde je telka? Myslím, že tu bola telka, ne? Ale ona tu není. Mala byť, jo, tu je, kámo, tu je. Poďme to niekde tu. Tak. Zapneme a kúkame Dangos, kámo, to je Dangos, proste Dangos. Kúkaj. Oh my god. Jungle si čus, brácho. Tady přišel Jungles, kámo, a toto je Dangos Army. Takže, máš tie prachy. Poď sem. Tu máš. Čau, kámo. Ahoj.
Jo, ještě 9 sekund, takže toto by bylo všetko pre toto video. Zanechte like a odber a zatiaľ čus.